Ahojte, vítam vás na kanále Do počutia a dnes si povieme o živote a zaujímavostiach rakúskeho skladateľa Franza Schuberta. Poďme teda na to. Franz Peter Schubert sa narodil 31. januára 1797 vo Viedni v Rakúsku. Rodinu Schubertovú postihla veľká nepriazeň osudu, keďže celkovo zo 14 detí zomrelo jeho 9 bratov a sestier. Celkovo tak mal 5 žijúcich súrodencov. Franz bol 4. žijúci syn. Schubert sa narodil v kuchyni vo výklenku vedľa krbu, ktorý poskytoval jediný zdroj tepla, keďže bola zima. Budova, v ktorej sa skladateľ narodil, je zachovaná a premenená na malé Schubertovo múzeum. Schubertovi rodičia, otec pôvodom z Hanušovic na Šumpelsku a jeho matka pôvodom zo Zlatých Hôr nedaleko Jaseníka sa usadili vo Viedni. Takže korene mal Schubert české. Avšak treba povedať, že do Česka Franz veľmi nechodieval. Práve naopak, Viedeň, jeho rodné mesto, opustil iba 2-krát za život, práve kvôli pracovným cestám na Slovensko. Rodina Schubertová bola hudobná a kultivovaná. Doma hrávali sláčikové kvarteto. Malý skladateľ hral na violu. Viete si predstaviť, že by ste v dnešnej dobe bežne doma hrávali s rodičmi sláčikové kvarteto? Základy hudobného vzdelania získal malý Franz od otca a brata Ignáca. Neskôr pokračoval hrou na organe a hudobnou teóriou pod vedením organistu farského kostola. Neskôr získal štipendium, ktoré mu vynieslo miesto v Cisárskom dvornom kaplnkovom zbore a vzdelanie v tzv. Hlavnej internátnej škole vo Viedni, kde jeho vychovávateľmi boli cisársky dvorný organista Wenzel Ružička a neskôr skladateľ Antonio Salieri. Nakoniec bol zo zboru vylúčený a musel sa rozhodnúť, v akom povolaní chce pokračovať ďalej. Jeho otec trval na tom, aby sa stal učiteľom, keďže to bola v tej dobe istá práca a zároveň uznávaná. Preto mladý Franz dal na otcové slova a začal učiť. Avšak po 4 rokoch opustil trvalé zamestnanie a začal sa naplno venovať hudbe. Čo preňho bolo ťažké rozhodnutie, keďže sa vzdal istej práce učiteľa a začal žiť viac životom umelca a skladateľa, čo so sebou nieslo aj bohemský spôsob života. Za celý svoj život Schubert vystupoval iba na jedinom verejnom koncerte. Namiesto koncertov so svojimi priateľmi usporiadavali uzavreté spoločenské akcie, ktoré nazývali Schubertiády. Prvé Schubertiády sa konali v byte rodiny Sandleitnerových, samozrejme vo Viedni, a jednalo sa o okruh ľudí, priateľov strednej vrstvy, ktorí mali záujem o umenie alebo kultúru, alebo sami boli umelcami. Schubertiáda ako novodobý festival vznikol v roku 1976 v rakúskej spolkovej krajine Vorarlbersko v mestách Hohenems a Schwarzenberg. Je to najprestížnejší svetový festival týkajúci sa Schuberta s približne 80 podujatiami a 35 000 návštevníkov každý rok. Napriek talentu sa Schubert vo svojom živote nevedel uplatniť. Bol príliš skromný, dobrosrdečný, no častokrát aj prudký a depresívny. K čomu sa ešte dostaneme, a chcel mať vlastnú slobodu. Traduje sa, že Schubert nikdy nežil vo vlastnom byte alebo dome. Stále žil u priateľov, známych alebo rodiny. Keďže žil takýmto potulným životom, a to aj hlavne kvôli tomu, že nemal peniaze, často sa stávalo, že tam, kde žil, nemali klavír, na ktorom by mohol komponovať. Skladby Serenade alebo Ave Mária okrem iných samozrejme preto zložil za pomoci gitary, čo je vlastne aj počuť v sprievode týchto skladieb. Už za jeho krátkeho života ho uznávali za kráľa piesní. Napísal 630 piesní a veľa textov mal od Goetheho a Müllera. Franz Schubert napísal celkovo 6 omší. Najznámejšie z nich sú dve: Es-Dur a As-Dur. Avšak čím sú známe je, že vynechávajú z textu v kréde slova o viere, konkrétne v jednu svätú, katolícku apoštolskú cirkev, a nahradzuje tieto slova voľnomyšlienkársky a častokrát pri svojej tvorbe svojvoľne narába s liturgickým textom. 2 pobyty strávil Schubert aj na Slovensku. Skladateľ, ktorý má 100% korene z Česka, narodí sa v Rakúsku a chodí na fušky na Slovensko. V Želiezovciach, okres Levice, kde učil Máriu a Karolínu Esterháziovú, ktorú skladateľ bezhlavo ľúbil, avšak sociálne rozdiely to znemožňovali. Mimochodom, do Želiezoviec sa môžete prísť pozrieť aj do Schubertovho múzea.
Mladá grófka, prvá návšteva prebehla, keď mala 12 rokov a druhá 18 rokov. Vyčítala skladateľovi, že jej nenapísal žiadnu skladbu. Na to jej skladateľ odvetil: moja milá, všetky moje skladby sú venované tebe. Schubert lásku ku Karolíne cítil celý život. Napriek neopetovaným citom tieto dva pobyty patrili medzi jeho najšťastnejšie obdobia v živote. Franz Schubert žil v tom istom období, čo Beethoven, a obdivoval ho viac ako ktoréhokoľvek iného skladateľa. Väčším paradoxom je to, že žili doslova v susedných uliciach, ale nikdy sa nestretli. Často sa práve toto nestretnutie označuje za ostýchavosť Franzovej povahy. Avšak treba povedať, že Schubert nebol tak úplne dokonalým človekom, ako ho často zaraďujeme. Mal aj trošku odvrátenú stránku. V roku 1822 po jednej prehýrenej noci začal pociťovať prvé príznaky syfilisu. Konkrétne trpel bolestivými lymfatickými opuchmi, pľuzgiermi, vyrážkami, vypadávaním vlasov, léziami v ústach a hrdle a oslabujúcimi bolestiami svalov. Z psychických porúch to boli depresia a úzkosť. Tu treba povedať, že keď choroba Schuberta trápila najviac, v svojom denníku napísal: cítim sa byť tým najnešťastnejším a najbiednejším tvorom na svete. Predstavte si muža, ktorého zdravie už nikdy nebude v poriadku. Muža, ktorého najúžasnejšie nádeje zmizli, ktorému láska a priateľstvo nemôže ponúknuť nič iné ako bolesť. Každú noc, keď idem spať, dúfam, že sa už nezobudím a každé ráno si pripomínam včerajší smútok. A áno, keď už sme pri tom, nevieme s istotou potvrdiť, či Schuberta nakazila žena alebo muž, aj keď niektoré štúdie ukazujú práve na mužské pohlavie. Čo sa týka liečby tejto choroby, sa v tej dobe liečil sám, nikotínom a nadmerným pitím alkoholu. A v tom čase sa z obyčajne pokojného Schuberta stal vulgárny, urážlivý a fyzicky deštruktívny človek. Koniec života môžeme hovoriť o irónii osudu. V roku 1828 pri príležitosti výročia smrti Beethovena usporiadal Schubert pre veľkého skladateľa pamätný koncert. Bol to, ako som už spomínal, jediný koncert pred verejnosťou. Publikum nadšene kričalo: zrodil sa nový Beethoven. Prvýkrát zarobil veľa peňazí, za ktoré si kúpil klavír, ale po niekoľkých mesiacoch sa prejavila jeho choroba ešte silnejšie a zomrel. Klavír musel byť predaný, aby mohli Schuberta pochovať. Schubert zomrel 19. novembra 1828 v byte svojho brata Ferdinanda vo Viedni ako 31-ročný. Čiže približne 5 rokov od prvých príznakov choroby. Začiatkom novembra 1828 choroba zaútočila na plné obrátky a Franz Schubert s horúčkou si ľahol do postele. Netušil, že jeho imunitný systém, spustošený terciálnym syfilisom a toxickými liekmi na báze ortuti, ktoré užíval na syfilis, sa mu stanú osudnými. Príčina jeho smrti bola diagnostikovaná ako brušný tyfus, hoci neboli zavrhnuté ani iné teórie vrátane terciálneho štádia syfilisu. Diagnóza syfilis pochádza od Schubertovho životopisca Otta Deutscha v roku 1907, takmer 80 rokov od smrti, čo na dôveryhodnosti veľmi nepridáva. Na základe spomínaných nepriamych dôkazov jeho priateľov sa odvtedy však veľmi často opakuje. Podľa jeho želania ho pochovali nedaleko hrobu jeho celoživotného vzoru Ludwika van Beethovena na Varimberskom cintoríne. Koncom 19. storočia boli potom hroby oboch hudobných géniov prenesené na viedenský ústredný cintorín. Schubertova hudba ovplyvnila všetkých po ňom žijúcich skladateľov. Bol to skladateľ, ktorý ako prvý preklenul obdobie klasicizmu s romantizmom. V jeho skladbách alebo piesňach môžeme nájsť veľkú melodickú a lirickú bohatosť. A častokrát v nich vyjadroval svoje nádeje a utrpenia, ktoré počas svojho krátkeho života prežíval. Asi najdôležitejším takýmto dielom je cyklus piesní Winterreise, Zimná cesta, ktorá bola napísaná rok pred jeho smrťou. Už keď sa Schubert cítil vážne chorý a že jeho život sa blíži ku koncu. Napriek svojmu krátkemu životu po sebe nechal množstvo skladieb, ktoré určite patria k tomu najlepšiemu z klasickej hudby.
Takže toto boli zaujímavosti zo života Franza Schuberta. Verím, že sa ti tento obsah páčil. Ak áno, dole máš ikonku like a odber, ktorú určite nezabudni stlačiť pre nové videá, a ak chceš niečo dodať k tomuto skladateľovi, kľudne tak urob v komentároch. Pekný deň a do počutia.